naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Šiestý deň vojny na Ukrajine. Šiestý deň Putinovho vraždenia vojakov aj civilistov. Vrátane detí. Šiestý deň, čo svet sa pokúša šialeného vojnového štváča dostať naspäť k rokovaciemu stolu. Čakal Putin, že mu pôjde invázia na Ukrajinu rýchlejšie? Čím všetkým útočí a ako efektívna je ruská, je ukrajinská obrana? Môže byť pravda, že používa aj zakázané zbrane vrátane vákuových bomb? A sú kroky Slovenska a Európskej únie dostatočné? Podarí sa nám Putina zastaviť, alebo bude ďalej hroziť jadrovými zbraňami? O tom všetkom sa budeme baviť v dnešnej relácii naživo. V prvom rade u nás v štúdiu vítam zahranično-politického experta, bývalého šéfa zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky Františka Šebeja. Pán Šebej, príjemný dobrý deň. Dobrý deň prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes s nami. Informácia pre vás, pán Šebej, takisto pre našich poslucháčov. O chvíľočku sa spojíme aj s generálom vo výslužbe Pavlom Mackom. Ale poďme, pán Šebej, rovno postupne. Putin eskaluje vojnu na Ukrajine. Dnes máme zasa obrovské správy o obrovskom bombardovaní napríklad Charkova a ďalších miest. Posiela na Ukrajinu posily, tie útoky sa stupňujú. Na ukrajinského prezidenta dokonca pod Putinovou taktovkou poluje jeho súkromná armáda Wagnerovci, ktorá je platená Kremlom. Ako to celé komentujete? Tak jedná sa o bezprecedentné, myslím, že od druhej svetovej vojny sa nič podobného neudialo. Proste sériu vojnových zločinov, ináč sa to nedá opísať, ale je to čosi, čo nikto nečakal, že sa ešte vôbec môže stať, že veľmoc, krajina, ktorá bola braná donedávna ako súčasť normálneho sveta, že takýmto brutálnym spôsobom napadne susednú krajinu bez akejkoľvek skutočnej zámienky. Z Ukrajiny nehrozilo Rusku absolútne nič. Absolútne nič. A zrazu vidíme, že dopadajú bomby na obytné doby, že sa tam vraždí a že si Putin, ktorý úplne podľa mňa sa pomiatol, tak posiela nájomných vrahov, lebo čo iného sú tí Wagnerovci ako nájomní vrahovia, aby zabil prezidenta susednej krajiny, tak to je nevídané, neslýchané. Naozaj to je niečo, čo si zaslúži zo strany celého sveta. Normálne dištanc Ruska ako krajiny po všetkých ohľadoch. K tomu sa hneď dostanem. Z Ruska zaznievajú úplne opačné, samozrejme, vyhlásenia. Čo hovoríte na tie statementy Vladimíra Putina alebo jeho šéfa diplomacie Lavrova, ktorí hovoria o denacifikácii Ukrajiny. O tom, že oni tam musia urobiť poriadok, zbaviť ich fašizmu a že potom už sa ukrajinský ľud môže rozhodovať. No to je už úplne absurdné, pretože ak niečo niekde spĺňa definíciu fašizmu, tak to je Putinov režim. A na Ukrajine samozrejme nejakí fašisti sú. Na Slovensku sú nejakí fašisti, samozrejme sedia v parlamente. Obávam sa, že na Slovensku je ich percentuálne viacej ako na Ukrajine. V skutočnosti. Takže proste rozprávať o denacifikácii Ukrajiny je nehorázna, propagandistická, bezohľadná lož a proste svet by mu toto jednoducho nemal zožrať, lebo to je hanebné niečo. No, to je práve tá otázka, pretože svet a Západ reaguje nielen sankciami, čo je očakávateľné v tejto situácii, aj to, že sa budú stupňovať, ale aj zmenami svojho 10-ročia dlhého správania. Zoberme Nemecko. To absolútne mení svoje stratégie, zvyšuje financovanie armády, končí s tým svojim známym programom Wandel durch Handel, čiže zmena cez biznis. Napríklad Švajčiarsko, neutrálna krajina, tá zmrazuje ruské účty proti Putinovi. Už sa síce nie nejak zásadne a úplne otvorene, ale predsa postavili aj takí jeho spojenci, ako je maďarský premiér Orbán alebo turecký prezident Erdoğan. Načenanie je ani Čína. Čo to znamená, pán Šebej? Vidí už teraz celý svet Rusko ako hrozbu a ešte navyše aj s nejakým komplexom strateného impéria? Budem cynický. Celý svet predsa nemohol byť taký naivný, že tie jednotlivé symptómy toho, čo sa prebudza v Rusku, už od roku 2007 alebo 2005, tak že nevidí.
Jednoducho. Áno, celý čas sme sa tu pýtali aj našich politikov, či to nevedeli, keď sedeli na všetkých tých medzinárodných fórach. Bohužiaľ, proste politická trieda odľava doprava z hora dole cez celý svet je do značnej miery naivná a ako keby sa každá generácia nanovo musela učiť základnú abecedu. Americkí prezidenti spravidla nastupujú do funkcie proste nepripravení na zahraničnú politiku, pretože že nastupujú do funkcie s domácimi témami a v podstate geopolitické pomery ako keby sa učili za pochodu. A to platí odľava doprava. To platilo na Jimmyho Cartera, to platilo na, no možno s výnimkou Ronalda Reagana alebo Billa Clintona, ale to platilo na Baracka Obamu a to platilo samozrejme na Trumpa. Joe Biden je skúsený a rozumie geopolitike, ovšem nastúpil vo veku, kde už proste od neho nejaké príliš razantné konanie nedá sa čakať. No ale čo sa týka európskej politickej triedy a spomenuli ste Viktora Orbána, no tak tá európska politická trieda je do šťasti nevedomá, šťasti skorumpovaná a šťasti cynická a to, že sa teraz pridávajú na stranu proste tej všeobecnej vlny odporu k Putinovmu režimu a k tej vojne, tak to je by som povedal u mnohých taká neochotné povinné cvičenie, nevidno za tým nejakú úprimnú proste účasť, spolúčasť, pridanie sa na stranu pravdy. Vidno skôr no, ale také... presne toto sem, prepáčte, že vám do toho skáčem, pán Čabej, ale presne sem som mieril tou otázkou. To znamená, že nevidíte alebo necítite ešte úplne tú jednotu a odhodlanie? Povedzme, keď nie celého Západu, ale teda najmä Európskej únie, Spojených štátov, teda minimálne toho západného sveta, že či by to mohlo mať nejaký takýto efekt pre naše, akoby... Ak ide o život, že sa skrátka postavíme všetci jeden za druhého. No tak vidím samozrejme, že ten Západ je o mnoho koheznejší, stmelenejší, odhodlanejší, ale ešte stále tam vidím, povedzme, napríklad takého Viktora Orbána, akože sa tak neochotne pridá, ale vlastne... Výkúka spoza ostatných a stále myslí na obchody, ktoré predsa len má... s tým Rosatomom a s ďalšími ruskými vecami. A samozrejme vidím, že Nemecko, proste Olaf Scholz, že zakročili proti tomu projektu Nord Stream 2. Ale spočiatku to bolo také, že dobre pozastavíme schvaľovací proces, lebo predsa len veď máme tam tie ekonomické záujmy. Celé to, samozrejme, že sa to obracia, pretože tvárou v tvár takej miere proste brutálnej nehoráznosti a agresie, tam sa už nedá hrať, že však máme pochopenie, lebo nemôžeme mať pochopenie. Mm. Čiže sa to celé mení a samozrejme, že už vidím, že témy, ktoré boli absolútne tabu, ako napríklad fínska neutralita alebo švédska neutralita, áno. Už sú s otáznikom. A teda uvidíme, no ale ten svet zjavne je v procese stmeľovania sa v tejto chvíli. U niektorých rozumiem, ochotne, no. U niektorých menej ochotne. Áno, videli sme to samozrejme tradične aj na pôde OSN, kde to slovo tradične, Bezpečnostná rada je nemohúca, pretože tam má ako člena s právom veta práve Ruskú federáciu, ale bolo zvolané mimoriadne valné zhromaždenie, tak tá reakcia, povedzme, bola predsa len nejaká, ale chcel som sa pozrieť aj na druhú stranu, pán Čabej. V tomto momente je jednoznačné, že ruskí oligarchovia finančne trpia. Že trpia aj štátne štruktúry v Rusku, ale najmä začína sa to celé dotýkať aj bežných Rusov, ktorí sa boja o úspory, snažia sa vyberať peniaze, obávajú sa o to, či vôbec budú môcť cestovať z jednej strany Ruska na druhu, keďže je tam problém aj s leasingami lietadiel pre jednotlivé letecké spoločnosti, ktoré vlastnia západné firmy. Rozpadávajú sa im vedecké, kultúrne, športové plány. No, uvidíme teda, že Rusi doma zatlačia na Putina? Kto na neho môže zatlačiť, je otázka. Tí oligarchovia vyzerajú, ako keby mali vplyv, ale v podstate nevedno, do akej miery v skutočnosti na Putina majú vplyv. Na Putina podľa toho, čo postupne tak presvítá, má čoraz viac, čoraz menej ľudí vplyv.
on možno nejakých 5-6 ľudí, ktorí ho obklopujú, typu Šojgu alebo generál Gerasimov a podobne, tak tí majú vplyv, ale to sú práve tí ľudia, ktorí zdá sa, že stratili akékoľvek zábrany a sú schopní akýchkoľvek súrovosti, vrátane napríklad použitia jadrových zbraní. Gerasimov o tom celkom otvorene hovoril, nie po prvýkrát. K tomu sa hneď dostanem, ale možno ešte slovkom k tej predchádzajúcej otázke, lebo tie aktuálne informácie, ktoré máme, ťažko ich overiť v tomto momente, aj s tým to hovorím v rámci tej otázky. Údajne cez 6000 ľudí v Rusku bolo momentálne zatvorených za to, že sa pokúsili protestovať proti vojne na Ukrajine. Údajne tie zásahy policajtov proti tým protestujúcim sú zároveň dosť brutálne, ale teda toto je tá otázka, že či vôbec je tam možný nejaký protest, pretože tí ľudia to budú cítiť. Viete čo, nejaký protest je možný, lebo existuje nejaké kritické číslo, nad ktoré už tie protesty ani Putinov režim nedokáže zvládnuť bez hromadného vraždenia. Fakt je ten, že k tým ľuďom, k tým Rusom, ktorí sa odhodlajú protestovať, treba mať úctu, pretože že to nie je ako túto výjsť na ulicu a vykrikovať, povedzme, že proti vakcinácii. To je, na to treba, aby v Rusku niekto protestoval, na to treba naozaj guráž. A je obrovská šanca, že skončíte v base. Áno, skončíte v base. A viete, keď nás Rusi obsadili v auguste 68, tak tých odvážnych sa vtedy v Moskve nazbieralo 8 konkrétne. Ale pravda je aj to, že vtedy to bolo ešte o mnoho väčšie riziko ako dnes. Ten režim bol... nakoniec tí ľudia sa pre nás stali v podstate aj hrdinami. Oni mali by sme ich mať navždy v pamäti. To sú hrdinovia. No ale do akej miery sa prebudí ten občiansky odpor, v tejto chvíli sa nedá predpovedať. Jedno je isté. Obyčajné Rusi začali trpieť. Nefungujú bankomatové karty, v podstate znehodnotili sa úspory, padá rubel, proste za chvíľu skolabuje zásobovanie. To nie je len o tom, že nebudú môcť Aeroflotom letiť na Cyprus na dovolenku, ale to sú vážnejšie veci toto. A možno, že sa Rusi, obyčajní Rusi vzopru ekonomickej mizerii, ktorá na nich dopadne. Neviem, či sú schopní vôbec pochopiť, že čo za režim im vládne, pretože že ešte stále strašne veľa Rusov, keď za nimi prídu s mikrofónom, tak blábolia putinovskú propagandu a zdá sa, že mu veria. Niektorí nie, ale my si nevieme celkom dobre predstaviť to informačné embargo, pod ktorým žijú. Takže na to, aby ten ľud ako taký precitol, by bolo potrebné, aby mal prístup k normálnym informáciám. Preto napríklad veľmi správne zasiahli tí hekery, že aspoň na chvíľu Rusom sprostredkovali skutočný obraz situácie. Áno, rozumiem. No, tam je tam množstvo ďalších otázok. Ešte predtým, ako pripojíme do telefónu aj pána generála Pavla Macka, pán Čebej, diplomati, otázka diplomatov. Slovensko má roky extrémne zaľudnenú ruskú ambasádu. Priznávajú to aj naše oficiálne úrady, či už je to tajná služba, ministerstvo obrany alebo ministerstvo zahraničných vecí. Ani sa s tým veľa nepodarilo urobiť po afére s Novičokom a vraždami v Británii. No, teraz ako? Mali by sme vo veľkom vyhosťovať? Predseda vlády, ktorý bol včera na štúdiu, hovoril, že čaká sa, že sa to koordinuje v rámci krajín Európskej únie. Bolo by fajn, keby to Európska únia dokázala skoordinovať, pretože Európska únia sa trošku rozhýbala, ale ešte stále je to strašne ťažkopádny mechanizmus s dlhými prestojmi. Fakt je ten, že tých ľudí, ktorí zaľudňujú ruskú ambasádu u nás a v Prahe a všelikde, tak ako označiť slovom diplomati je také trochu v úvozovkách. Veď to je všetko vplyvová agentúra. Sú to príslušníci rozviedky? Rôznych odvetví rozviedky, okay. Z pravidla GRU, zahraničné vplyvové rozviedky a ja neviem čo. Jednoducho ich treba vyhodiť von. Ale Ja som za tým, čo napísal Ed Lucas, že jednoducho to nie sú len ruskí diplomati. Rusi ako takí, ruská kleptokracia, svoje nakradnuté peniaze,
zaparkovala proste v západných inštitúciách, v západných bankách, nakúpili drahé, lukratívne nehnuteľnosti. Ich detičky proste neštudujú na Lomonosovej univerzite, ale v Oxforde a v Cambridge a v Yale a na Harvarde. A ich všetkých, aby to jednoducho malo jasné posolstvo, ich všetkých treba poslať domov. Všetkých. Zablokovať tie nakradnuté peniaze v západných bankových inštitúciách. No a potom samozrejme, že ako dôsledok oni pochopia, že ten modus operandi a ten modus života, ktorý si zaviedli, že doma si nakradneme a potom to bezpečne zaparkujeme na západe, že už nefunguje. Oni sa môžu zoprieť. Bodaj by to tak bolo, len tam sa stretáme s takým problémom, čo je, ono to znie tak aj trošku teda humorne, ale v žiadnom prípade žiaden humor do toho nepatrí, ale že vidíme, že sankcie prvýkrát postihli až najúžšie vedenie Ruskej federácie, vrátane Lavrova, Putina a toho ich establishmentu. Ale teraz tam je problém s tým, že dokážu vôbec tie západné tajné služby a vlády identifikovať majetok Vladimíra Putina, veď on hovorí, že má nejaké tri lady a dva byty a že výplatu mu, že ani nevie, koľko má, že tomu len posielajú na účet. No tak samozrejme, že Putinov majetok konkrétne je veľmi ťažké odhadnúť, lebo v podstate sa dá povedať, že vlastní celé Rusko. Len ono je to v týchto totalitných štruktúrach vždy tak, že ten majetok je veľmi úzko spätý s mocou. A on môže sa strašne rýchlo rozplynúť, ten majetok, pretože on je natoľko pripútaný k vašej pozícii v mocenskej štruktúre, že on nemá trvanlivý charakter. Akože povedzme, nadobudnete veľký majetok, ja neviem, pestovaním bavlny alebo ťažbou diamantov. Áno, a zostane vám. Tu proste prídete o funkciu, prichádzate prakticky o všetko. Ani to, že vlastnite ropné polia, ropné firmy, nie je nič trvalého, veď pozrime sa na Chodorkovského, ako obláčik dymu to zmizlo. Čiže jednoducho ísť po týchto štátnych, pološtátnych, ja neviem, firmách a tam vlastne to blokovať a tým pádom akoby blokujete aj majetky týchto ruských predstaviteľov a oligarchov, tak? A ja si myslím, že to musí tak byť jednoducho. Upozornil by som, že jedna z najdôležitejších vecí, proti ktorej je treba blokovať a bude nás to bolieť, je Gazprom napríklad. Gazprom je používaný ako nástroj vydierania, ako nástroj natlaku, ako politická zbraň, ako nástroj korumpovania západnej politickej triedy. Viď Gerhard Schröder, bývalý nemecký kancelár, ktorý sa dostal až do vedenia. Alebo Wolfgang Schüssel, bývalý rakúsky kancelár. Jednoducho proste ten Gazprom, jemu treba Gazpromu proste osekať tie jeho vplyvové možnosti a samozrejme, že netvrdím, že od Rusov nikdy už nemáme kupovať plyn. V poriadku, ale za svetových podmienok, férových podmienok a rozhodne treba napríklad ten režim zasiahnuť tak, že Európa sa vážne odpúta od závislosti na ruských energetických... Áno, mohla by sa pohnúť, hovorí sa o tom tu už roky. Pán Čebej, dajme teda do našej diskusie, pridajme aj nášho druhého hostia, generál vo službe Pavel Macko. Pán generál, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste počase zasa s nami chvíľočku, aj keď téma stále nie je nejak veselá. Povedzte, pán generál, ako vy vidíte ten vojenský vývoj invázie Putinových vojsk na Ukrajinu? Máte pocit, aj keď my nevieme konkrétne, aká je tá ich stratégia, ale máte pocit, že Putinovi jeho vojenská stratégia vychádza? Ja začnem najprv od začiatku. My od 24. februára sme v inom svete. My vidíme veľkú vojnu. Tá vojna sa vedie vo všetkých piatich dimenziách, to znamená z mora, zo vzduchu, na zemi, vedie sa v kybernetickom priestore a v podstate využíva sa aj ten vesmírny priestor na spravodajstvo a prieskum. Ale pozor, tá vojna je vedená aj proti nám. Ona je proti nám vedená v tom kybernetickom priestore a cez vplyvové operácie veľmi dlho. My sme mali takú nejakú strategickú slepotu a pre všetkých bolo prekvapenie, že Putin sa odhodlal k takémuto niečomu, čo sme to naozaj nevideli od druhej svetovej vojny. On začal v takom veľkom štýle, začal útočiť na celú Ukrajinu, snažil sa vyradiť čo najviac infraštruktúry, ktorá by ho mohla brzdiť v ďalšom
pokračovaní, no ale vyzerá to, že po tom počiatočnom nápore tá operácia sa Putinovi nevyvíja presne tak, jak by si predstavoval, lebo on potreboval čo najmenšie straty, potreboval nejakú bleskovú operáciu. Rýchlo. Čím si to vysvetľujete? Vysvetľujem si to tým, že jednoducho, no, tak, jak bolo strategické prekvapenie zo strany Putina, že naozaj sa k tomu odhodlal a zautočil, aj keď to išlo presne podľa toho scenára, jak sme si naposledy hovorili, keď som bol u vás, že začal s tými republikami, ale došiel mu veľmi rýchlo dých preto, lebo sa stretol s veľmi silným odporom. Ruské vojska... To nečakal, aj, hej? Nečakal ho, ruské vojska vyslali v tom prvom slede nejaké prieskumné, bojové prieskumné jednotky, vyslali nejakých vysadkárov, ale im sa nepodarilo vôbec nejaký taktický úspech dosiahnuť, že by obsiahli nejaké väčšie mesto, kľúčovú infraštruktúru, do ktorej by dokázali liať potom ďalšie vojska, ako keby zvyšovať ten tlak. Takisto sa im nepodarilo zriadiť vzduchnú nadvládu a to ich veľmi obmedzuje. Oni to postupne teraz konsolidujú, momentálne vidíme takú fázu konsolidácie, že nasúvajú si ďalšie vojska, majú jeden taký bezpečnejší koridor. Hlavný problém pre ruské vojska je aj čiastočná dezorientácia. Zrejme majú problémy aj v tom velenie riadenia s disciplínou. Tí vojaci mnohí boli prekvapení, že do čoho idú, lebo zrejme čakali, že pôjdu na nejakú, tak jak bolo to heslo a ten narratív, na nejakú oslobodzovaciu operáciu od nacistov. A stretli sa vlastne s húževnatým odporom. To znamená, strategicky Putin deklaroval, že ide denacifikovať a demilitarizovať a opak sa deje na tom bojsku. Militarizujú sa tí ľudia viac, dokonca civili, keď už nemôžu inak, tak hádžu tie molotovové koktejly. To znamená, vidí to odhodlanie, dokonca Charkov, ktorý je ruskojazyčný, ja som tam bol pred 4 rokmi, a aj vtedy to tak vyzeralo, že oni sú Ukrajinci, a keď sú ruskojazyční, sa úporne bránia. A toto znamená zmenu stratégie toho Putina. Samozrejme, museli z hľadiska logistiky oni si urobiť pauzu. Rusko totiž tomu nikto neuverí, že oni si tak spravili logistiku, že outsourcovali dokonca aj do tých najnižších úrovní logistiku. A je u nich civilná firma, ktorá sa volá že Rosobronoservis, ktorá zabezpečuje logistiku až do úrovne práporu. Ale tú logistiku si oni pri tom prieniku do Ukrajiny nezobrali so sebou, preto teraz vidíme ten obrovský konvoj, ktorý sa blíži akoby ku Kyjevu, ale tam sú vlastne zásoby. Oni si potrebujú zriadiť nejaké logistické základne, lebo to je nenormálne, aby zastavil tank, lebo mu došlo palivo počas útočnej operácie. To je, takže je tam veľa problémov má, samozrejme zďaleka nie je zlomený, bude navyšovať sily, ale už tá vojna nebude prebiehať tým spôsobom, ako si predstavoval. A ten dôsledok je tým pádom v tom, že budú sa zvyšovať také tie útoky na mesta, bude sa zvyšovať tlak a tým pádom bude sa zvyšovať aj riziko prípadných vojnových zločinov, budú prudko narastať straty a na obidvoch stranách, ale bohužiaľ aj dôjde k rozsiahlému ničeniu materiálnym škodám, obrovským stratám na civilnom obyvateľstve, pokiaľ toto všetko. Pán generál, toto som sa chcel práve opýtať. Ukrajina sa zatiaľ hrdinsky drží a presne ako vy hovoríte, vzdoruje o mnoho viac, ako si vojaci vyslaní na Ukrajinu a samotný Putin asi mysleli, ale ako dlho môže takto odolávať? Asi nie je možné poraziť Ruskú armádu. Alebo... Samozrejme majú nevýhodu, tí Rusi majú predsa len technologickú prevahu, majú väčšiu silu, tá Ukrajina je v izolácii, dostáva len materiálnu pomoc, nemôže čakať nejaké ďalšie vojenské posily, ale ja nevidím v žiadnych správach nikde, ani v všetkých možných kanáloch, kde sa snažím to zistiť, že by boli nejakým veľkým spôsobom dotknuté ich hlavné sily, boli ničené nejaké ich miesta protivzdušnej obrany, ale stále sú schopní napádať tie ruské sily, stále majú tie hlavné sily niekde v rezerve. Oni musia používať ekonomiku sily. Ten útočiaci má iniciatívu a jej úlohou je narušovať ho, odrážať ho, likvidovať mu to tylo, bez ktorého on nedokáže nič urobiť. Preto aj vidíme tie konvoje, už som to naznačil. Problém je, že ten čas pracuje proti ruským vojskám, lebo ten pôvodný zámer bol zrejme urobiť bleskovú operáciu, vystaviť nás, aj Západ, nejakej novej realite. Sice by prišli nejaké sankcie, ale na konci sme navzájom ekonomicky závislí, takže spočítal s tým, že nás rozdelí, veď tu máme dosť piatých kolón, nie len na Slovensku. No, ale to nevyšlo teda, hej? A to nevyšlo, to znamená, teraz vidíme, že zrazu už sa hovorí o... Nie sú to síce potvrdené správy, ale skôr či neskôr to bohužiaľ príde,
hovorí sa o raketometoch, napríklad uragán s kazetovou muníciou alebo ďalkovým minovaním tými drobnými protipechotnými minami. To je problém. Tam je to také, že nie je to zakázaná zbraň, je zakázaná... Ja by som vás tu prerušil, pán generál, len na sekundu, lebo toto presne som sa vás chcel opýtať ešte predtým, ako vám dám aj s pánom Šebejom obom rovnakú otázku. A to bolo, pán generál, že či presne, že čím všetkým tam Putin útočí a čím môže útočiť, pretože medzi tým sa objavili informácie aj o tých tzv. Termobarických alebo vákuových bombách, ktoré údajne teda obmedzujú ženevské konvencie. O čo tu ide? Vysvetlím to. Tak to prvé je kazetová munícia, to je to v úvozovkách ten menej dôležitý prípad, ale je to vážny prípad, lenže tu je problém, že neobmedzujú to ženevské konvencie priamo, existuje konvencia o zákaze tejto munície, Slovensko takisto k nej pristúpilo, ale Rusko a zhodou okolností ani Spojené štáty k nej nepristúpili. To znamená, Rusko používa tieto prostriedky, oni nie sú zakázané ženevskou konvenciou, dokonca aj tie systémy, tie raketomety s termobarickými strelami, ktoré majú v dvoch rôznych verziách na tých pásových podvozkoch, čo ste videli také, to sú aerosolové bomby. To funguje tak, že vlastne ona, keď dopadne do toho cieľa, vytvorí sa aerosol, taká hmla z horľavej látky, a teraz, keď sa podarí ju dobre iniciovať, tak dojde k vzbuchu naraz v obrovskom priestore, vytvorí sa prudký podtlak, lebo to spotrebuje, spáli všetko kyslík, predtým sa ťažko schováva, ak nemáte hermetickú miestnosť, tak hynú všetci aj v technike bojovej, aj v, napríklad v bežných pivniciach. Ten dôvod je, že je tam taký prudký podtlak, že trhá sa vám tkanivo. Trhá sa vám tkanivo nielen v plúcach, ale aj na povrchu tela, je to, a to je to ničenie tlakovou vlnou. Je to o to horšie, že... Naozaj je to možné, že toto tam Putin používa? No, bohužiaľ, vyzerá to tak, že áno. Ja to ešte dopoviem, že samozrejme môže sa stať aj to, že to nevybuchne, že to len začne horieť, preto to ani nazývajú, aj tá skratka je vlastne ťažký plameňomet. Ale vtedy vlastne popáli to tých ľudí, lebo vy ste celý poprskaní tým aerosolom. Takže takisto to má veľké účinky. Toto je zbraň, ktorá nie je zakázaná opäť priamo konvenciami nejakými, ale je to vlastne najstrašnejšia alebo najúčinnejšia konvenčná zbraň. Má skutočne účinky zbrane hromadného ničenia. Ona, jej legitimita je možno na nejaké zoskupenia vojsk, na priamo na tú ozbrojenú silu, ale použitie v mestách je absolútne bezprecedentné, zakázané. A tu chcem práve povedať k priamo tej vašej otázke. A keď nie sú priamo zakázané, existuje medzinárodné humanitárne a medzinárodné vojnové právo, sú zhrnuté v tých ženevských konvenciách a nesmie sa útočiť nielen na civilné obyvateľstvo, nesmie sa používať tá nediskriminačná palba, to znamená palba bez rozlíšenia, ktorá ničí všetko. To sme videli včera v Charkove, že to je súci kandidát na skutočný vojnový zločin, lebo sa to viedlo proti obývanej oblasti. My skrátka nemôžeme ani pri vedení vojny používať všetky prostriedky. Funguje tam aj princíp proporcionality, to znamená aj tá ničiaca sila musí byť proporcionálna tej hrozbe alebo tomu riziku, ktoré má odvrátiť. A tu je veľký problém, to znamená, ukazuje to takú frustráciu, lebo vlastne tými jednoduchými metodami a ako keby proti mäkkému odporu im to nešlo a teraz budú používať čoraz viac raketomety, plošné delostrelecké palby, lebo tých múdrych zbraní až tak nemajú. No, pán generál, to je presne tá otázka, ktorú chcem položiť páni vám obom, pán Šebej, potom pán generál Macko. No, povedzte, skúsme stručne, máme tak 5 minút, 6 dokonca ešte debaty. Povedzte, ako vážne beriete reči Vladimíra Putina o uvedení jadrových zbraní do stavu vysokej bojovej pohotovosti? Predseda vlády Heger tu v našom štúdiu hovoril, že to je taká pochopiteľná stratégia. No, pýtam sa, čo na to hovoríte a jednoducho, myslíte si, že je schopný ich aj použiť? Ja, ak dovolíte, tak... Nech sa páči, pán Šebej. K tomu, čo povedal pán generál, ešte jedna poznámka, že použitie napríklad termobarických zbraní a tak naznačuje, že on je Putin a tá jeho generalita sú schopní urobiť čokoľvek, akúkoľvek brutálnu, neľudskú, zločinnú vec, aby dosiahli svoje vojenské ciele a oni budú, oni to budú stupňovať, to znamená, že bude zomierať čoraz viacej civilných obyvateľov a podobne. No a čo sa týka použitia jadrovej zbrane, no tak ja nepatrím k ľuďom, ktorí by si mysleli, že je to čistý blaf.
Ja si myslím, že to ruské vedenie a špeciálne Vladimír Putin, ale aj tí vojaci okolo neho, ako generál Gerasimov alebo Šojgu a ďalší, oni sú ľudia, ktorí sú schopní o tom reálne uvažovať, prípadne to reálne použiť. Gerasimov sa nechal počuť, že je celkom predstaviteľné, že menší jadrový úder použijú na nejaký európsky cieľ, prípadne vojenský, alebo aký dokonca na Spojené štáty a počítajú s tým, ako keby, že potom sa celý Západ zloží v tej hrôze pred... Aha, že to zostane bez odpovede. Áno, a že jednoducho proste sa mu svet podloží a odovzdá a jemu, obete sú v podstate nepodstatné pre nich, pretože že oni voči ľudským životom nejakú úctu nemajú. Takže áno, ja si myslím, že Vladimír Putin je schopný bez toho, aby bolo Rusko akokoľvek ohrozené na dosiahnutie svojich politických, psychotických, šialených cieľov, je schopný použiť aj jadrovú zbraň. Pán generál, nemám čo o tom pochybnosti. Ja by som ako vojak, ktorý pozná, čo by to znamenalo, ja by som bol trošku opatrnejší v tom, ale takto. Nedá sa to vylúčiť. Rusko má doktrinálne jednu z metód deeskalácie aj použitia atomových zbraní. To má pre prípad, že by čelilo existenčnej hrozbe, to znamená vyprovokuje konflikt ako tento a v prípade, že ten konflikt by sa vyvíjal nepriaznivo pre nich, môžu použiť tieto jadrové zbranie. Potom majú ešte ďalšie tri scenáre, ktoré ale ani jeden z tohto nespadá do tejto oblasti. To je útok na ich jadrové zariadenie, je to signalizácia že masívneho raketového útoku alebo sabotáž nejaká voči ich jadrovému zariadeniu. Oni majú presne vymedzené tieto veci v doktríne, ktorú aj verejne komunikujú. To znamená, oni si vyhradili právo použiť jadrové zbrane ako prvý, v prípade, že by nastala tá situácia, ktorú som spomínal. V tomto okamžiku sa nedá vylúčiť nič, ale aj tak by museli mať nejaký cieľ, muselo by to mať nejakú logiku. Proti NATO, ak by si to dovolili, to by bola sebevražedná misia pre nás všetkých a na území Ukrajiny to nejde, že to nedáva logiku, ale nemajú ani ten cieľ, lebo to jednoduchšie pre nich je urobiť to, že tým, jak bojujú okolo tých jadrových elektrární, tak skôr poškodiť jadrovú elektrárňu, nechať samovolný jadrový spad a ešte sa tváriť, že to oni neurobili, lebo to sme videli u všetkých tých aj zabíjania agentov, že vlastne vždy to hrajú tak, že vlastne nedá sa 100% forenzne preukázať, vždy môžu dať nejaký narratív spochybňujúci. Treba to vážne brať, lebo toto je metóda komunikácie, ktorá má byť nátlaková, ktorá nás má zastrašiť. Je to známka podľa mňa frustrácie z toho, že sa im nedarí a akéhosi zúfalého odhodlania. Putin hrá vabank. A možno posledná moja veta k tomu, v tomto prípade ja už som to raz niekde povedal, že myslím si, že ruskí generáli by mali zohrať historickú úlohu a mali by sa tam nájsť nejaký rozumný, ktorý v nejakom okamžiku toto šialenstvo zastavia. No áno, budeme na to čakať. Pán Šebej, na vás posledná otázka. Putin dlhodobo tvrdil, že civilizovaný svet sa nevie brániť, Západ mal za dekadentný, rozmaznaný, neschopný stavať sa na vlastnú obranu. A teraz dve časti tej otázky. Tá prvá, myslíte si, že mu trošku Západ, to už som sa na začiatku pýtal, dokazuje, že to nie je pravda, ale tá podstatná otázka, no vy ako odborník, neviem, či budete sa chcieť vyjadriť aj takto priamo, ale pýtam sa vás aj ako psychológa, čo hovoríte na Putinové správanie? Tak Putinové správanie vykazuje celú radu proste symptómov postupného takého psychotického, psychopatického posunu a vlastne on je veľmi riziková osobnosť. Dokonca Grigori Mesežnikov poznamenal, že možno, že je to najnebezpečnejší človek v dejinách, pretože nikto pred ním ešte nebol tak ochotný, tak bezohľadne a použiť také prostriedky a na tom... Ani ako ten malý pán Fuskatý, čo ani, skončil v tom bunkri v Berlíne? Ten sa k tomu blížil, samozrejme, len nemal k dispozícii také prostriedky, ale ten, samozrejme, že osobnostný profil Vladimíra Putina je meniaca sa záležitosť a nikto si netrúfa vysloviť latinský názov tej diagnózy, ale stačí sa pozrieť na to, že akým spôsobom on komunikuje so svojim okolím. Tak donedávno to ešte bolo tak, že otvorili sa veľké dvere, dvaja vojaci otvorili a on napochodoval dnu, všetci stáli okolo stola, on im dovolil si sadnúť a potom si sadol za vrch stola. Ale to ešte boli všetci pri jednom stole.
A postupne sa to vyvíja tak, že kde si na konci obrovského sálu sedí malý Putin, proste a všetci ostatní sú od neho vzdialení, proste na vzdialenosť, ja neviem, 30, 40, 50 metrov, pri oddelených... Posledné dve vety, pán Čobej. No a jednoducho, toto je diagnóza osobnosti. On je naozaj už aj kvôli tomu, ako on vníma sám seba a svoju rolu a svoje postavenie, on je jednoducho nebezpečný. No, budeme to samozrejme sledovať, páni. Dúfam, že budete mať zasa čas, aby sme mohli aj takto spolu na tú tému pohovoriť, ako sa to celé bude vyvíjať. Dnes veľmi pekne ďakujem, že ste boli spolu s nami. Jednak generál vo výslužbe Pavol Macko. Pán generál, príjemný deň ešte želám. Ďakujem, pokojný deň všetkým. Takisto veľmi pekne ďakujeme, dovidenia, do počutia. No a v štúdiu bol s nami zahranično-politický expert, bývalý šéf zahraničného výboru parlamentu, publicista František Šebej. Pán Šebej, takisto veľmi pekne ďakujem a podľa možností takisto príjemný deň. Ďakujem za možnosť tu byť. Príjemný deň vám. Dovidenia. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Braňo Závodský naživo. Každý deň na obed po veľkých správach na Expresse.